Na lavičku. Dobre, takže prvé dôležité. Schyluje sa k bitve. Skřeti sú ešte ďaleko. Rohanský král hľadí dopredu do bitvy. Keď tu zrazu z diaľky zaznie... A pochoduje vojsko elfov. A spievame ostatný vysoký chorál. Otvoriť brány, tak neprejdeme cez brány. Sú otvorené. Chorári zazneli, elfovia prichádzajú. Že potles dáme, ja to... Výborné! Vojsko elfov sa pridáva na stranu rohanských a z diaľky pochoduje dupoce mocné vojsko. Aby napiali šípy, všetci držali, ale jeden starý lukostrelec. Výborné! Dobre, takže kúkame. Elfovia prichádzajú a strieľajú svojimi šípmi! Voňaci ďaleko! Šípy padajú! Šípy zostajú! Oravno, šípy! Šípy padajú! Šípy zase! Ja sa vám, že ťa boli takými! Dobre! Super! Rohanské vojsko! Kráľ v poslednej šanci berie svojich mužov na protiútok! Mocná, možnosť, poďme. Doradíme sa sem! Poďte! Dobre, a keď uvidíte, že sa prekročil kráľ most, zahodíte kopie, pustíte ich na zem, ešte ich držte, niekto epické. A rozbehnite sa im v ústretí slávnom boji muža proti mužovi. Máme všetci? Máme, dobre. Áno, môžeš ti hlavne tvoje, to je ideálne dokonca. Ja som zase stratil tie rohy, ja som debil. Dobre? Takže držíme sa! Ešte poďme si naposledy zamlátiť, kým prídu, poďte sa namlátime do toho. Tak, a poďme. Pripravíme sa! Pozície na bráne, sem! Rýchlo, všetci sem! Rohanský král, tvoj meč! Haha! Jeden! Poďte, bližšie! Druhý štít! Odešli naše sny! Štvrtý štít, ty! Hlavne a činy! Predného štít!
Doložník! Láďo, pojď sem. Sem! Tak! A posledný bojovník sem na kraji! Väčšie hore! Väčšie hore! Za nimi, Rohanský král útočí so svojou jazdou vpred! ale ten šiel prvý, mne sa smiel. Áno! Pomalým krokom! Svižne! Útočíme! Kde je Gandalf? Útok dopredu! Nebojte sa, deti! Bránte kráľa! Bránte kráľa! Urážajte mŕtvoly! Dobre, dobre! Výkrik! Rohan! Ja som sundal piatich, ani jeden nepadol. Dobre! To je Rohan. Dobre, všetci poďte sa pováľať s kopiami, sem urobíme krásnu teatrálnu fotografiu. Rohanci, poďte na Všetci fotku! políhať sem s kopiami na zem. Rohanskí jazdci za nimi so štýčenými zbraňmi. Elfovia, choďte si ešte šípy pozbierať a dozadu. Spravíme si fotku spolu. Poďte na foto. Poďte štíty dozadu, trošku povyššie. A hráme sa mŕtvoly. Mŕtvoly sú kde? Mŕtvoly sú My vsade! sme mŕtvoli. Popred nich. Nepíte ma. A ešte elfovia so šípmi prídu. Ešte elfovia. Dobre, a pripravte si foťa, keď poviem teraz, elfovia, vyhodíte šípy do vzduchu, aby to bola taká sprška, všetky naraz. A budú na nás padať. Tu malú zakryjte telo. Počkajte! Personál hradu, kto je na bráne? Himmelhergot! Tu. Nie, poď to! Dobre, v jeden moment, hej, keď poviem teraz všetci elfovia, pripravte sa, vyhodíte do výšky tie šípy, do výšky najvyššie, aby nás zasypala salva šípov. Počkaj, sa otočím. Nie, musíš vyhodiť, Neskoro mŕtvola sa nevrtí! Mŕtvola už aby netrpí! krásna salva šípov bola vidieť, ako letí na fotografii. Takže pripravíme sa. A meče hore! Meče hore, Rohanský. Aj vy, čo máte kopie, tak trošku ich podvíhajte, nech to akože v zábere tie kopie, tak trošku vo vzduchu. Hej, kľudne môže byť takto zapichnutá. Nech tie hroty sú. Dobre, ty si zapichnutá. Jemu to už je je jedno. ono, pekne mŕtve pozície porobíme.